Ak sa rozhodneme kúpiť nejaký tovar alebo potrebujeme službu, je prirodzené, že to chceme mať za najlepšiu cenu. Rovnako postupuje aj mestský úrad, ktorý podľa zákona musí vyhlásiť verejné obstarávanie na tovar a služby. K samotnej otázke verejného obstarávania by som veľmi stručne a veľmi jednoducho vysvetlil. To, čo si každý ide a bežne nakúpi a chodí z obchodu do obchodu a hľadá, čo je lacnejšie, to je každého osobné rozhodnutie. V podnikateľskej sfére, v súkromnej sfére vlastne každý sa rozhodne, stanoví si kritéria, aké chce a podľa toho funguje. Vo verejnej správe a v štátnej správe je to obmedzené zákonom, nakoľko pracujeme verejnými prostriedkami, takže sme povinní zo zákona robiť na každú službu, na každý tovar, na každú dodávku verejné obstarávanie. Je to hodnotené, alebo sú tam kritéria podľa výšky, podľa služieb, to by som ako nechcel nejakým spôsobom komplikovať, ale v každom prípade všetko, čo kupujeme, to znamená od najmenších maličkostí až po veľké dodávky, musíme verejne obstarávať. Takže pri tých menších, ako je verejne známe, stačí oslovením, ale oslovujeme veľké množstvo firiem, a ktoré sú veľké zákazky, tie sú povinné cez elektronické trhovisko, kde my zadáme kritériá a prakticky v databáze verejného trhoviska sú celoštátne všetky firmy uvedené, ktoré sú tam teda prihlásené, ktoré spĺňajú kritériá, a vlastne elektronicky sa nám prihlásia možní dodávatelia a zároveň je hneď pripravené kompletné rozhodnutie, ktorý bol najlacnejší, ktorý spĺňa tie kritéria. Je pripravený aj návrh zmluvy, to znamená, že je to absolútne mimo nás. My len dostaneme, že keď hľadáte toto, toto je ten najlepší dodávateľ, ktorý bol vybraný. Nasledujúce informácie sa týkajú konkrétnych krokov nášho mestského úradu pri verejnom obstarávaní tovarov a služieb. Snažíme sa tieto verejné obstarávania robiť teraz oveľa, oveľa otvorenejšie. Jedno z prvých opatrení, ktoré sme urobili, že vopred sme vypracovali plán verejných obstarávaní na rok 2015. To znamená, sú tam obstarávania, ktoré vieme, že budeme robiť. Je to na celý rok, je to zverejnené na webovej stránke, to znamená, kto má záujem sa dopredu chystať, už má možnosť sa hlásiť k tomuto. Takisto by som chcel povedať, že aj keď zákon sa zmenil a začína teda fungovať ako elektronické trhovisko, ktoré samozrejme využívame, je tu možnosť pri nejakých podlimitných zákazkách ešte stále robiť verejné obstarávanie oslovením. Tu by som chcel povedať, že zákon nám hovorí len osloviť minimálne teda tri firmy, čo bolo aj praktizované. Môžem povedať, že v tomto roku určite nebolo také obstarávanie, ktoré sme oslovili len tri firmy. Oslovujeme minimálne 5-10 firiem. Nie je, by som povedal, výnimka, že oslovujeme 13 až 15 firiem, aby sme dostali čo najlepšiu ponuku. Tu by som chcel poprosiť najmä podnikateľov z Komárna a okolia. My samozrejme nemôžeme nejakým spôsobom preferovať ako regionálnych, ale pokiaľ oslovujeme, tak veľmi radi by sme oslovovali najmä firmy, ktoré sú z tohto regiónu, aby sme vyšli v ústrety. Takže ja by som len poprosil všetkých, ktorí máte úspešné referencie zo svojej činnosti, čo ste urobili, ako ste urobili, či to bolo v stavebníctve, či to bolo v dodávkach nejakých služieb. Kľudne nám to napíšte na mestský úrad, my si to dáme do databázy a určite vás budeme oslovovať. K tomuto by som povedal aj takú možno perličku, že jeden podnikateľ sa ozval, že prečo ma oslovujete, keď už iste máte vybraté. Nemali sme vybraté, čo potom aj uznal, keď sme všetko preukázali. Snažíme sa to robiť veľmi transparentne a budeme oslovovať všetkých. Takže pri elektronickom trhovisku tam nevieme robiť žiadne nejaké preferencie, tam samozrejme len ponúkame tú možnosť, aby sa hlásili tiež do databázy elektronického trhoviska, ktoré je teda celoštátne, a takýmto spôsobom by som povedal, chceme ísť ďalej. Samotné výsledky ako po verejnom obstarávaní, je to určite pozitívny trend. Môžem povedať, že sme urobili niekoľko veľkých verejných obstarávaní, ktoré boli veľmi úspešné, kde sme dosiahli oproti doterajším cenám úsporu 20 až 40 % a pri tých menších zákazkách úplne bežne dosahujeme 10 až 20 % úsporu oproti doterajším cenám. Takže toto je taká stručná informácia, aby aj občania, najmä podnikatelia vedeli, že v meste chceme ísť cestou transparentnosti, a k tomuto ich vyzývam a ďakujem za spoluprácu.